Dnes si dievčatá postavia svoje vysnívané domy. Jess je najchudobnejšia z dievčat. Nemá šťastie. Patty je bohatá a Tiffany je veľmi bohatá. Kto si v tejto výzve poradí lepšie? Poďme sledovať ďalej. Wow, je to veľká zábava. Zostaňte s nami. Musím zavolať staviteľa. Dobrý deň, potrebujem postaviť vysnívaný dom. Prídete čoskoro? Áno, zaplatím veľa. Ďakujem, čakám. Ach, tu ste. Chcem dom ako tento. Myslím, že odvediete skvelú prácu. Aj tak zaplatím veľa peňazí. Na stavbu budem potrebovať dosky a klince. Najprv zmontujem základňu takto. Budem musieť zatlcť klince do všetkých dosiek. Bude to trochu hlučné. Toľko vtákov lieta. Myslím, že to určite budem potrebovať pre môj vysnívaný dom. Začnem robiť podpery pre môj dom. Budem zatlkať klince. Potrebujem 4 and steer podporovateľov. Sporiadam ich takto. Základ je pripravený. Skvelé! Teraz je čas na strechu. Vezmem veľké prikryvky a urobím z nich strechu. 4 prikryvky mi budú stačiť. Teraz sa môžem nasťahovať. S baterkou tu môžete rozprávať strašidelné príbehy. Čo je to za chatrč? Sotva drží pohromade. Ach, spadlo mi to. Niet divu, všetko spadlo. Zamotala som sa do týchto prikryvok. Aká škoda. Niečo treba zmeniť v dizajne. Si taký smiešný v tých dekách. Je to také jednoduché. Vezmem si ďalšiu drevenú dosku na základ. S ňou to bude spoľahlivejšie. Opatrne ju pokryjem bielou látkou. A urobím aj vchod. Pozri. Samozrejme. Teraz budem potrebovať veľa dáždnikov. Pozri sa na moju strechu teraz. Nie je to zlé, Jess. A čo môj dom? Wow, o čom som sníval. Si majster. Drž to, ako som slúbil. Hej, kde je druhá polovica strechy? Hej, dom nie je dokončený. Kam ideš? Uf. Musím vziať všetky záležitosti do vlastných rúk. Nechám tu tento rebrík a teraz idem urobiť krásnu strechu. Nechám všetky kvetináče s mojimi obľúbenými kvetmi presne takto. A tu budem mať trávu a krásny kameň priamo pred dverami. Krásne. Je to všetko, čoho si schopný? Nevkus. Musím zavolať osobný vrtuľník. Nech mi prevezú dom. Skvelé. Môj dom bude najlepší. Vy dvaja, prosím, poďte sem dole. Pomôžete mi ozdobiť môj dom? No tak, ponáhľaj sa. Perfektné. Vyberiem obok Starshot. Stars, Abris, Tash, is this you? Your February, Yeta. Potom budem potrebovať aj kvetináče s kvetmi na každej strane môjho vysnívaného domu. No, perfektné. Môžete ísť. Poďte preč. Teraz je na dievčatách, aby zariadili domy zvnútra. Mám veľmi rád svoj dom zvonku. Je čas ho vyzdobiť zvnútra. Je tu stále tma a nuda s baterkou. Ach, počkajte, to je pravda. Mám nápad. Potrebujem girlandy. Takto je to oveľa pohodlnejšie. Pridám viac girland na strop, prilepím ich a na vrch dám veľa vaty. Vyzerá to ako oblaky. A tu sú vankúše. Tie tiež pridajú pohodlie. Položím ich sem a nezabudnem na svoje obľúbené plyšové hračky.
Nemám tu dosť fotiek, tak kde môžem získať fotku? A to je pravda. Vezmem si telefón od Tiffany a urobím veľa fotiek. Moje selfie v kabíne neuškodia. Zavesím ich po celej kabíne. Musím však získať späť Tiffany telefón. Bude naozaj nahnevaná. Toľko skvelých fotiek. Pozri na to. Úžasné. Milujem to. Ach, áno. Mimochodom, tu je tvoj telefón, Tiffany. Si taká otravná. Videla som všetko. To bolo smiešné. No, je čas vytvoriť si pohodlie aj pre seba. Rozložím podložky vo forme puzzle. Sú také mäkké. Položím jasne ružový taburet, potom stôl a naň dám vázy v tvare šišiek. A kam by som šla bez svojho portrétu? Nie je to úžasné? Ostáva už len zaskrutkovať žiarovku do lustra a všetko je pripravené. Svetlo je zapnuté. Wow, čo sú to za záblesky? Čo sa tam deje? Je to u Tiffany. Musím sa tam nenápadne pozrieť. Wow, jej dom je lepší ako môj. Tiež hovorí s novinármi. Och, áno. Och, Betty, príď ma navštíviť. Je to oveľa lepšie ako tvoj dom. Celá podlaha je posiata peniazmi a hojdačka je priamo v dome. Zlaté hviezdy na stenách, presne tak, ako to mám rád. Teraz fotenie v rôznych outfitoch v mojom vysnívanom dome. Dievčatá žiarlia. Koniec koncov nemôžem si to dovoliť. Mám aj páku, ktorá spúšťa moju vlajku pred domom. Wow, tak super. Ó, Betty, vieš čo? Mám nápad. Poďme ku mne. A tu som. Zoznámte sa so mnou. Čo? Prečo má toto chudobné dievča novinárov? Musíme to zistiť. Príď ku mne rýchlo. Haló? Čo je tam také zaujímavé? Všetci von. Teraz sa na to pozriem. Babkové divadlo? Vážne. Volajú ma. Možno by som mal súhlasiť. Všetky dievčatá odviedli skvelú prácu na svojich vysnívaných domoch a čo je najdôležitejšie, začali sa spolu hrať s bábikami a zabudli na hádky. Páčilo sa vám naše video? Tak neváhajte a stlačte tlačidlo páči sa mi a prihláste sa na odber nášho kanála. Uvidíme sa neskôr.